Mátes vlastná tvorba. Každý pozerá iba na jedno. Či máš love, Či máš love, Či máš love, Love si do hrobu nezoberiem ja. Svet je veľký, budem tmou, nechápem na čo som. Svet je trošku čierno-bielý, napriek tomu musím bojovať. Oni chcem žiť, život neviem ako to má byť. Každý mi podkopuje moje nohy. Moje sny mi ničia ľudia, aby som ich nedotiahla, aby som sa zdala, aby som svoj talent nerozvíjala. Musím bojovať za svoje práva, neviem ako sa mám správať ku falošným tváram, aby som ich prekonala. Ľudia, spamätajte sa už konečne a vstúpte si do svedomia, aby ste pochopili, ako svet sa s vami točí dokola. Nebudem dodržovať vaše pravidlá. Chcem žiť život tak, ako si ho píšem ja. Nechcem sa pozerať na vaše skazené tváre, ktoré mi pripomínajú pokazené odpadky, ktoré sa chcú zonorať. Nebudem ako vychovaný pes, ako vás vychoval štát. Ja sa na to nebudem pozerať, preto chcem byť, ktorá bude preto bojovať. Preto bojovať!